Takže tu máš zariadenie. Neviem, jak to mám nazvať. Prvé 4 horné sú na 24 EPROMky a na 25 sú dolné. Pričom na 25 je rovnaká ako 95, čiže pin 1 je tu. Pin 1 pre 25 je tu. Alebo pre 95. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pre 24 zase tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aspoň dúfam. Čiže pin 1, keď idem čítať 24, musím byť pin 1 tu hore. Čiže keď chcem použiť toto, tak si to môžem zapichnúť tak, alebo tak, no a podľa toho to budem tu smerovať. Čiže zapichnem si to takto. Tuto je pin 1. Tento červený vľavo. Červený vľavo je pin 1. To som si merákom odmeral, že mi to ide naozaj na túto červenú nožičku sem. Aby som vedel. Aby som si bol istý, že nehovorím blbosti. Toto sa dá sem. Tak. Čiže pin 1. Idem čítať 24. Tu je napísané 24 alebo 25. Keď nevidíš, tak musíš veriť. A takto to tam pichnem. Zaaretujem. A tu mám to pripravené na čítanie 24 EPROMky. Teraz si pozriem, čo chcem čítať. Tu mám EPROMku. Na nej si musím nájsť pin 1. Tu vidím, že je. A pin 1 je momentálne vpravo hore. Pretože my vidím opačne 24C. 24C, čo koľko? 24C 64. Podľa nápisu viem, že pin je vpravo hore. Čiže vpravo hore bude... To musím dať takto. Včul som slepý, ale však uvidíme. Či to prečíta. Krúci sa mi to. No. Napríklad. Čiže pin 1 mám. Není to dobre vidieť, ale vpravo hore. Zapichnem. Musíš mať driver dobrý. Teda nainštalovaný, ten čo si stiahol. Vybereš si túto chip. Search 24 C64. Select Adam Read. Ja mám to dobre zapichnuté. Tak a teraz skúšam. Počkaj. Problém je, že som slepý. A nevidím to. A je tam. Samozrejme si to najradšej je najlepšie vždy uložiť. No a teraz si skúsim prečítať 95.
Toto bola 24. Zeberiem preč. Toto dám iba sem, dole. Som si skontroloval 95, že kde má pin jednotkový, vľavo dole, je to 95-160. Konkrétne táto mi išla ešte horšie pripichnúť. Záleží niekedy na tých okolitých súčiastkách, ktoré ťa nemusia vždy na to pustiť. Tuto niečo vadí. Na tej ľavej strane nechce to. Ja to robím narýchlo ešte jednou rukou. Ty by si to mal robiť zodpovedne. Nájdem si čip. (90-560) som asi povedal. Neviem, či si to dobre pamätám. Nič sa nesne, keď aj špatný tam dáš. A prečítam si ho. Nič. Zas to mám 2. Tak idem znovu skúsiť. Nič. Čože by som to mal opačné. A teraz skúšaš. Až kým sa netrafíš. Po prípade zase sa zamyslíš, či si to správne pripojil a tak. Nič. Tento mi išiel ťažko. Táto EEPROMka. Ale iba preto, že som sa nevedel pripichnúť, to je celé. A nevzdávaj sa. Posun sa s tým trošku doľava, trošku doprava, keď si slepý, jak ja. A keď sa bojíš, tak to nerob. Keď sa bojíš, že niečo odpáliš, lebo možno odpáliš. Je to fakt tak. (90-560) (90-560) Jaj, však ja to nemám nastavené. Vidíš to? A už je chyba. Prevádzková slepota, či jak sa to volá. Tak rýchlo som to chcel robiť, že... že som si špatne pozrel, že mi to nepreplo. A to ešte neznamená, že mi to pôjde. Takže ideme vybrať čip. Search 95-160. Tento. Select. Prečítať. Šup a mám ho. Keď si potom nájdeš iné EEPROMky, napríklad 35, tak tam má zas iné rozondenie, to už si budeš musieť káblikami napojiť každý zvlášť. Nebudeš môcť použiť tento plošáčik. Čiže všetky, čo majú
rovnaké takéto tí popisy. Vím, že VCC je tuším napájanie, VSS je ground, alebo opačne, ja teraz neviem, nepamätám si. S je tu, Q je zo 4 na 2 a potom je tu hold, ten sa nepoužíva a tu je NC a ten sa zase tu nepoužíva, ale inak všetky sedia. Čus.